Ako povýšiť svoje terapie o úroveň vyššie vďaka novej technológii a neurovede. Volám sa Andrea a už viac než 12 rokov pôsobím v oblasti sieťového podnikania s produktami, ktoré ľuďom skvalitňujú život. Čo ak by si mohla svojim klientom pomôcť rýchlejšie uvoľniť sa, efektívnejšie spracovať stres, zvýšiť schopnosť sústrediť sa, zmierniť bolesť, zlepšiť rovnováhu či výkon a ponúkla ešte mnoho ďalších efektívnejších krokov, a to všetko bez chémie. Pozrite si bezplatné video, ktoré vám všetko vysvetlí. Video je zdarma. Je to úprimná pozvánka pozrieť sa na inú cestu, ktorá môže doplniť vašu profesiu, nie ju nahradiť. Kliknite na link v popisku a získajte k nemu prístup, kým je ešte dostupné. Teším sa na spoločnú cestu pomáhať inak, hlbšie a s ľahkosťou. Vaša Andrea.